Jo, jo, jo. Štart, ruky dozadu. Tak, a štartujeme. Dobre, a bežíš. Dobre, ale poriadne, pozrieť, bežíš. A vpravo, hneď ber sa vpravo, bo letíš nad les. To ideš, vpravo musíš, Marian, tak. A teraz si môžeš sadnúť do sedačky. Kolena dvihni hore. Tak, asi tam, super. Počuješ ma, Marian, keď ma počuješ, zakýv nohami.